Ideme vyžrebovať víťaza súťaže o špičkovú Nokiu E5. Otázka znela, že nemenujte aspoň 3 slovenské aplikácie, ktoré sa dajú kúpiť v obchode na store.nokia.com. Či platené, či neplatené aplikácie, je ich tam niekoľko, ale uvidíme, či sa výhercovi alebo výhercom podarilo odpovedať správne. Spúšťame žrebovanie. A víťazom sa stáva Katarína Kovačovská, ktorá odpovedala Pocket, Business kalendár a TV noviny. Všetky sú slovenskými aplikáciami, takže ideme pani Kataríne Kovačovskej alebo slečne Kataríne Kovačovskej zatelefonovať. Takže telefonujeme. Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu Vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Katarínou Kovačovskou? Áno, dobrý deň, pri telefóne. Dobrý deň, vy ste sa u nás zúčastnili súťaže o Nokiu E5 a chcem vám povedať, že náš systém vás vyžreboval a vyhrali ste tento telefón. Nemyslíte vážne? Smrteľne vážne. Zúčastníte sa často internetových súťaží? Ešte raz, pardon, ja som vás ani nepočula, lebo ja to nechcem tomu veriť normálne. Chcem sa opýtať, či sa často zúčastňujete internetových súťaží? Viete čo, ani nie, lebo ja moc tomu neverím, lebo to beriem tak, že ja mám šťastie v láske, tak toto som vyskúšala. Tak môžete teraz aj svojim priateľom a kamarátom povedať, že na Vyhrávam.sk reálne všetky súťaže žrebujeme a skutočne vyhrávajú skutoční ľudia. A spojíme sa potom s vami mailom a dohodneme sa, ako vám odovzdáme cenu. Dobre, veľmi pekne ďakujem, moc sa teším. Za málo, majte sa pekne, do počutia. Ďakujem, do počutia. Takže máme ďalšiu šťastnú výherkyňu. Gratulujem.